Článok Energetická zložka matice. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. V pokračovaní nášho rozhovoru o matici by som vám teraz chcel podrobnejšie porozprávať o každej z jej zložiek. Začnime teda energetickou zložkou, ktorá určuje aj zvyšné dve, mentálnu a emocionálnu. Keďže hlavným cieľom drakoreptiliánov je maximálne zníženie vibrácií ľudí, do základov matice boli vložené najnižšie vibrácie, ktoré vo vesmíre vôbec existujú. A tou najdôležitejšou z nich je energia strachu. Práve ona sa stala spájacím materiálom všetkých ostatných energií, ktoré tvoria maticu trojrozmerného sveta. Na posilnenie tejto energie boli využité technológie potlačenia slobodnej vôle človeka, ktoré sú určené na ovládanie jeho vedomia. Aby však táto energetická konštrukcia bola skutočne efektívna, bolo nevyhnutné prepojiť ju s nízkovibračnými energiami, ktoré už na Zemi existovali, čo patrilo do pôsobnosti drakoreptiliánov. Práve preto sa zastrašovanie a potláčanie slobodnej vôle človeka stali ich hlavnými prioritami. Ale o tom budeme hovoriť neskôr. Zatiaľ sa sústredíme na samotnú energetickú konštrukciu matice. Jej štruktúru možno prirovnať včelím plástom, no na rozdiel od nich je veľmi flexibilná a pohyblivá. Táto jemnohmotná konštrukcia je umiestnená v éterickej vrstve Zeme, čo umožňuje najefektívnejšie pôsobiť na vedomie človeka. Takže ak sú energie obklopujúce Zem s vyššími vibráciami schopné zachytiť a vnímať len nemnohí ľudia s citlivou dušou, energie éterickej úrovne sú dostupné takmer každému. Sú hustejšie a sítejšie, a teda najbližšie svetu tretieho rozmeru. Okrem toho, v astrálnych a eterických vrstvách prebývajú entity nižšieho astrálu, ktoré nepretržite generujú energie nízkych vibrácií, čím neustále zásobujú túto maticu, pričom pre ňu predstavujú akýsi zdroj energie. Potom, čo bola matica spustená a definitívne zakotvená v eterickej vrstve Zeme, udalosti na vašej planéte sa začali vyvíjať úplne iným scenárom. Tým, ktorí pre ňu stanovili drakoreptiliáni a orionci. Článok Mentálna zložka matrice. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. V pokračovaní môjho predchádzajúceho posolstva sa dnes chcem zamerať na mentálnu zložku matrice trojrozmerného sveta. Jej základom sú myšlienkové formy, ktoré sa formujú v súlade s programami zakodovanými v tejto matrici. Čo sú to za programy? Predstavujú súbor názorov a konceptov, ktoré sú vlastné výlučne materiálnemu svetu bez akýchkoľvek duchovných prvkov. A práve v tom spočíval hlavný cieľ vytvorenej matrice na Zemi. Potlačiť v ľuďoch spomienku na ich božský pôvod a na duchovno-morálne hodnoty, ktoré im boli vlastné. Preto všetky myšlienkové formy zakodované v matrici odrážali výlučné atribúty materiálneho blahobytu. Takto sa už pred mnohými storočiami drakoreptiliánom podarilo položiť základy konzumného spoločenského modelu. Postupne sa cieľom života takmer celej populácie Zeme stalo materiálne zabezpečenie vo všetkých jeho aspektoch. Zabudnúc na to, že hlavnou úlohou človeka je duchovný rozvoj, inými slovami evolúcia duše. Drvivá väčšina ľudí sa z jedného vtelenia do druhého hnala za majetkom a pohodlným životom. A matrica im v hojnosti podstrkávala obrázky krásneho života, plného pokušení a zvodov. Ako sa tieto myšlienkové formy vnášali do vedomia ľudí? V skutočnosti ich ľudia snímali z eterickej úrovne. Môžeme to prirovnať k sledovaniu filmov, ktoré ukazujú vzory hodné nasledovania. Úspešných ľudí, ktorí žijú vo veľkých krásnych domoch, cestujú po svete, majú prestížnu a dobre platenú prácu. Jednoducho ľudí, ktorí si užívajú krásny život so všetkými jeho atribútmi. Na rozdiel od filmov však boli všetky tieto informácie vnášané do vedomia ľudí skryto, ovplyvňujúc ich podvedomie. Tieto programy doslova viseli vo vzduchu a nútili ľudí podriadiť sa neviditeľnému príkazu. Zarábaj, nakupuj, snaž sa byť bohatý a úspešný, buď lepší než ostatní, nezastavuj sa pred ničím, aby si dosiahol svoj cieľ. A samozrejme, do tejto programy bol zakomponovaný obľúbený princíp drakoreptiliánov rozdeľuj a panuj, ktorý sa následne rozšíril na medziľudské vzťahy, ako v spoločenskom, tak aj v osobnom živote. Článok Emocionálna zložka matrice. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. V pokračovaní môjho predchádzajúceho posolstva si dnes povieme o emocionálnej zložke matrice trojrozmerného sveta.
Aké emócie sú v nej zakotvené v prvom rade? Sú to tie, ktoré tak či onak súvisia s energiami strachu a podriadenia. Tak napríklad energia strachu plodí také emócie ako nenávisť a agresiu, chamtivosť a závisť. Zatiaľ čo energia podriadenia, sebaponižovanie a bezvôľu, poslušnosť a pokoru. Uviedol som len niektoré z nich, ale v skutočnosti všetky existujúce v trojrozmernom svete negatívne emócie vychádzajú z týchto dvoch energií, strachu a podriadenia. Všetky sú úzko prepletené medzi sebou a na prvý pohľad sa môže zdať, že často sú protikladné. Ale ak sa pozriete hlbšie, uvidíte, že to tak nie je. Napríklad, nenávisť a agresia voči niekomu sa rodia zo strachu byť slabším alebo horším ako iný človek, alebo inými slovami, z uvedomenia si vlastnej nedostatočnosti. A to sa dá vzťahovať nielen na vzťahy medzi jednotlivcami, ale aj medzi celými krajinami. Najčastejšie sa to deje na podvedomej úrovni, takže človek si sám neuvedomuje, prečo ho takéto emócie ovládajú. V skutočnosti je však jeho vedomie programované zo strany matrice. A keďže trojrozmerný svet, v ktorom ľudstvo prebývalo po tisícročia, je duálny, každá negatívna emócia prenikajúca do jeho vedomia plodila svoj opak. A to všetko sa odohrávalo v energetickom poli samotného človeka. Napríklad strach pred silným protivníkom zároveň plodí nenávisť voči nemu. Strach stratiť niekoho blízkeho, moc a kontrolu nad ním. A dá sa uviesť mnoho takýchto príkladov, pretože v trojrozmernom svete existuje množstvo rozlične polarizovaných energií, ktoré sú v úzkej interakcii medzi sebou, keďže v duálnom svete má všetko svoj opak. Ak vezme do úvahy fakt, že každá negatívna emócia, ktorá vznikne v energetickom poli človeka, je okamžite zachytená a posilňovaná astrálnymi bytosťami, ktoré sa živia týmto druhom emócií, môžeme si predstaviť, aké vášne môžu zúriť v duši človeka, aj keď navonok sa snaží to neukázať. Tu dnes skončíme. Nesmierne vás milujúci Otec absolútny hovoril s vami. Prijala Marta.